Tretie podujatie MTE Cup 2016 L-Racing Amateur Rally Košický Klečenov odštartuje 16. apríla svoj 6. ročník. Centrum pretekov sa nachádza v obci Košický Klečenov, kde je aj zároveň štart rýchlostnej skúšky. Tá vedie po ceste s asfaltovým povrchom približne 3 km až do osady Borda, pred ktorou je cieľ. Každoročne sa preteky konajú v spolupráci s obcou Košický Klečenov a sú pod záštitou jej starostu Michala Kmeca. Pozývam všetkých nadšencov motoristického športu na 6. ročník na rally Košický Klečenov v spolupráci s IMV Motorsport. Dúfam, že sa tam stretneme čo najviac ľudí a všetci ste srdečne vítaní. Hlavným organizátorom pretekov je JMV Motorsport. Pozývam vás na 6. ročník podujatia Amateur Rally Košický Klečenov, ktorej hlavným sponzorom sa stal najväčší športový tím na Slovensku, dá sa povedať L-Racing. Táto súťaž je zaradená do MTE Cupu, je to zároveň tretím podujatím seriálu MTE Cup a prvým podujatím seriálu L-Racing Cup. Súťaž sa uskutoční 16. apríla v obci Košických Klečenov. Je to vlastne rýchlostná skúška, ktorá je situovaná medzi Košickým Klečenovom a osadou Borda. Bližšie informácie ohľadom týchto pretekov môžete sledovať na stránkach PD Autosport, na stránke JMV Motorsport a na facebookovej stránke nášho týmu JMV Motorsport. Prvý ročník pretekov v Košickom Klečenove vyhral Martin Múdry na Mitsubishi Lancer Evo 9. V druhom ročníku bol najrýchlejší Jozef Béreš junior na Audi S1. Víťazstvo v treťom a štvrtom ročníku patrilo Petrovi Vaškovi na Mitsubishi Lancer Evo 9. 5. ročník ovládal Roman Kováč z Mitsubishi Lancer Evo 9 a už 16. apríla spoznáme aj víťaza 6. ročníka L-Racing Amateur Rally Košický Klečenov. Čas. Jeden z najdôležitejších faktorov, ktorý určuje celkové poradie pretekov. Jazdci sa snažia na rýchlostných skúškach o dosiahnutie čo najlepšieho času. Preto sú časomiera a samotní časomerači veľmi dôležitou súčasťou motoristického športu. Miroslav Dzuriš je profesionálny časomerač. Opýtali sme sa ho, v čom spočíva práca časomerača, ako vlastne časomiera funguje a čo Miro robí, keď práve nie je na pretekoch. Časomeranie je určitá filozofia, tak jak filozofiou je samotný motorizmus a k tomu prepadne, tak má to na celý život. Jednou z týchto činností v oblasti časomerania na motoristických pretekov je aj meranie časov na amatérskych, poloamatérskych a profesionálnych súťažiach. Samozrejme, že podľa druhu tejto súťaže je aj prispôsobená časomera. V každom prípade sa merá s elektronickou časomierou na tisíciny sekundy a zaznamenáva sa reálny čas. A čo robí časomerač v inom čase, nie voľnom? No samozrejme tak ako každý iný človek. Musí z niečoho žiť, musí si zarobiť na svoje živobytie, aby mohol po víkendoch sa venovať svojim koníčkom. Konkrétne v mojom prípade riadím firmu Typopress. Je to tlačiareň, ktorá tlačí, dá sa povedať, všetko na papier, od vizitky až po knihy v tvrdých doskách, rôzne reklamy, grafické dizajny, olepy a rôzne veľké plagáty a veci podobné. Takže z toho žije taký časomerač.